Dobrý deň, vitajte na konci Borovicovej ulice v Sučanoch a ja akurát v tejto chvíli držím v ruke kľúče od dvoch domov, krásne novostavby vedľa seba a verím tomu, že si ich zamilujete rovnako ako ja. Okrem toho, že si tento dom viete dokončiť podľa svojich predstav, môžete ho kúpiť aj v takomto stave, akom je, alebo úplne kompletne dokončený. Poskytuje okrem dvoch samostatných detských izieb alebo pracovní aj obrovskú spálňu so šatníkom, kúpeľňu, vecko, ale dominantou je tento krásny otvorený priestor obývačky s kuchyňou. A čo sa mne úplne najviac páči, je tento obrovský HS portál, ktorým vychádzame na terasu, ktorú si zamilujete, pretože nevidíte tu so žiadnym susedom na seba. Také pitie rannej kávičky pri tomto výhľade určite bude stáť za to. Ja osobne tu vidím samé výhody. Naozaj iba krôčik od toho, aby ste vyšli na svoj úplne rovinatý pozemok, kde si kľudne dáte bazén alebo čokoľvek, čo budete ďalšie potrebovať, ale aj bezproblémové parkovanie. Okrem nejakého ďalšieho miesta tu máme aj prístrešok pre dve autá. Bez trávičky toto ešte možno tak nevyzerá, ale naozaj dostatok priestoru pre vás aj celú vašu rodinu, priateľov, grilovačky, ale samozrejmosťou je aj naozaj dobrý štandard celého rodinného domu. Vybavenie, aké si len poviete, ale napríklad aj predokenné žalúzie a úplne všetky inžinierské siete, ktoré sú k dispozícii priamo tu a vieme vám ich všetky krásne zapojiť do domu. Priestrannosť celého domu zabezpečuje 119 m2, naozaj pekné, presvetlené, priestranné detské izby, ktorú máme ešte jednu sem. Toto je technická miestnosť s toaletou, sušička, práčka. Priestrannú kúpeľňu doplňa aj priestranná spálňa a naozaj veľký šatník, ktorý si zamilujú najmä dámy. Jediné, čo vám ešte môžem ukázať, je povalový priestor, ktorý je naozaj dostatočný, ale to si nechám až na osobnú obhliadku. Takže vidíme sa. A teraz mi otvor.